Takže, máme tu zariadenie, ktoré pracuje v rozpore s fyzikálnymi zákonmi a napriek tomu funguje aj v simulačnom programe, ktorý je vytvorený na základe fyzikálnych zákonov. Podľa názoru pána profesora Mojžiša je najpravdepodobnejšie to, že sa nám podarilo náhodou objaviť chybu v simulačnom programe. Lenže ak viete, ako pracujú simulačné a teda počítačové programy, tak viete aj to, že tieto sú tvorené v algoritmoch a teda pracujú na báze matematiky a matematika je rečou fyziky. To znamená, že ak je fyzika exaktná veda a newtonovská fyzika sa za takú považuje, tak je zrejmé, že ak tu máme rozpor medzi fyzikou a matematikou, smerodajná musí byť matematika. Simulačný program teda pracuje na matematickej báze a nevie, že nejaký pán Newton povedal, že niečo nie je možné. Teda, že teleso sa nemôže začať hýbať ani meniť smer či rýchlosť svojho pohybu, ak na nepôsobí vonkajšia sila a zadané parametre spracováva s matematickou presnosťou bez ohľadu na to, či niekto tvrdí, že je to možné alebo nemožné. To ale znamená, že sa musí dať matematicky vyjadriť pôsobenie síl tak, ako ich spracováva simulačný program a my vieme toto matematické zdôvodnenie aj predložiť. Je až neuveriteľné, že stále sa nájdú tiež odborníci v úvodzovkách, ktorí spochybňujú možnosť zostrojenia takéto zariadenia napriek tomu, že matematicky si môžu preveriť pôsobenie jednotlivých síl a dospieť k výsledku, že sily sa dajú rozložiť takýmto spôsobom. Označujú ma za podvodníka a primitíva, ktorý nevie počítať a mýli si základné pojmy. Ja im to neberiem, ale ak teda neviem počítať, tak potom takú istú chybu ako ja robí v počítaní aj simulačný program. Pretože najskôr som si toto zariadenie samozrejme vizualizoval, potom som prepočítaval a nakoniec sme zadali parametre tohoto zariadenia do simulačného programu, kde sa moje prepočty potvrdili, a to dokonca vo dvoch verziách, teda dvomi spôsobmi. Jeden je vhodný na pohon dopravných prostriedkov a druhý, rotačný, na pohon napríklad generátorov na výrobu elektrickej energie. Táto dvojnásobná skúška správnosti ma tak presvedčila o možnosti zostrojenia takto pracujúceho zariadenia, že vyhlasujem finančnú odmenu za vyvrátenie matematických záverov alebo nájdenie chyby v počítačovom programe a teda fakticky tvrdím, že Newtonov zákon o pôsobení síl, ktorý hovorí, že teleso sa nemôže začať pohybovať ani meniť smer či rýchlosť svojho pohybu, pokiaľ na nepôsobí vonkajšia sila, je neplatný. Pretože je možné matematicky zdôvodniť a teda aj prakticky zostrojiť zariadenie, ktoré pracuje v rozpore s týmto zákonom. Na internete môžete nájsť množstvo videí, kde sú prezentované podobné zariadenia, ale my fungovanie tohto nášho dokážeme aj matematicky zdôvodniť, odprezentovať jeho fungovanie v simulačnom programe a dokonca dokážeme aj prakticky predviesť závery z našich objavov, ktoré fungujú v rozpore s fyzikálnymi zákonmi a ktoré jednoznačne dokazujú, že zostrojenie takto fungujúceho zariadenia je reálne. Poprosím všetkých tých, ktorí sa na nás obracajú so žiadosťou o možnosť prísť sa osobne pozrieť na naše prototypy, aby nás ospravedlnili, ale naša stratégia nespočíva na takomto cirkusovom predvádzaní, pretože to zaberá veľa času a skeptici budú aj tak tvrdiť, že sa jedná o šikovný trik a budú hovoriť, že sme podvodníci. My nemáme problém odprezentovať naše prototypy serióznym záujemcom o spoluprácu pri vývoji a spustení sériovej výroby týchto generátorov, ale tu sú naše podmienky pre takúto prezentáciu. Za prvé, v prvom rade sa chceme stretnúť so zástupcami spoločnosti, ktorá prejaví záujem overiť si v praxi, že naše zariadenie funguje v rozpore s fyzikálnymi zákonmi, a to v prítomnosti odborníka z oblasti fyziky, ktorého si sami privedú a s ktorým preberieme najskôr ústne naše výsledky, o ktorých on ako fyzik samozrejme bude pochybovať. Po druhé, záujemca si zabezpečí vlastné meracie prístroje, poprípade iné technické pomôcky, na ktorých sa dohodneme pri stretnutí, aby nemohlo prísť k podozreniu, že naše meracie prístroje sme nejako manipulovali a tak dosiahli výsledky, o ktorých tu referujem. Po tretie, na stretnutí urobí spoločnosť ponuku na odkúpenie 10% podielu na patentových právach a bude súhlasiť s našou požiadavkou, že zabezpečí celosvetovú patentovú ochranu tomuto patentu a bude manažovať predaj licencií tiež celosvetovo. V prípade, že sa na sume za 10% podiel nedohodneme, daná spoločnosť môže vyrábať generátory alebo pohonné jednotky na základe licencie. Teraz si ukážeme princíp fungovania zariadenia s matematickým objasnením toho, ako sa sily rozkladajú a ako pôsobia na samotné zariadenie, ktoré sa vďaka takémuto riešeniu začne pohybovať napriek tvrdeniu pána Newtona, že to nie je možné. Máme tu teleso v tvare dosky, na ktorom je upevnený zdroj sily, dva čapy,
na ktorých sú ramená so závažiami a nárazové plochy, ktoré sú tiež súčasťou nášho telesa. Zdroj sily udelí závažiam na ramenách náraz a odstredivá sila bude najskôr pôsobiť smerom dolu a náraz závaží do nárazových plôch podľa fyzikova pána Newtona vráti teleso presne na miesto, kde by bolo pred udelením nárazu. Fyzici si vypočítajú, že odstredivá sila vzniknutá takýmto pohybom závaží sa vyrovná sile nárazu závaží do nárazových plôch a teda teleso sa dostane do tej istej polohy, kde bolo pred udelením nárazu závažia. Povedzme, že tu by sme ešte súhlasili s fyzikmi a sily by naozaj takto pôsobili. Teraz si ale urobíme malú zmenu v našom zariadení, a to takú, že zdroj sily zväčšíme tak, aby sa uhol, v ktorom sa ramená so závažiami pohybujú, zmenšil. Sila nárazu zostáva taká istá ako v prvom prípade, takže aj rýchlosť pohybu závaží zostáva taká istá a jediný parameter, ktorý sa zmení, bude dĺžka dráhy, ktorú závažia vykonajú a tá sa skráti práve o tú časť, v ktorej pri prvom príklade pôsobila odstredivá sila najúčinnejšie, a teda ak by sme chceli urobiť matematický prepočet pôsobenia síl, tak ako sme to urobili v prvom prípade, nemôže nám vychádzať rovnaký výsledok, lebo je snáď každému jasné, teda okrem tých, ktorí si urobili z fyzikálnych zákonov dogmy, že navzájom proti sebe pôsobiace sily nemôžu mať rovnakú veľkosť a teda dosiahneme pohyb telesa určitým smerom bez toho, že by naň musela pôsobiť vonkajšia sila, ako to chybne tvrdí Newtonov zákon o pôsobení síl. Aby toho nebolo dosť, tak sme zatiaľ prišli na 5 faktorov, ktoré vysvetľujú a môžu spôsobiť takýto stav, teda pohyb telesa bez pôsobenia vonkajšej sily a toto je jeden z týchto faktorov. Tento popísaný systém je možné použiť na pohon napríklad dopravných prostriedkov a ak odborníci z oblasti fyziky hovoria, že sa nám náhodou podarilo objaviť chybu v simulačnom programe, tak už aká to musí byť náhoda, keď sa nám podarilo vytvoriť zariadenie v inej verzii, a to rotačnej, kde sme dosiahli ten istý výsledok a zase v rozpore s tým, čo tvrdí pán Newton. Tento rotačný systém môžete vidieť na týchto záberoch a je vhodný pre pohon napríklad generátorov na výrobu elektrickej energie. Ešte máme aj tretiu verziu, ktorá funguje, ale tu predstavíme až na budúce. Teraz by som ešte chcel vysvetliť to, čo odborníci z oblasti fyziky chápu, ale robí to problém tým samozvaným odborníkom v úvodzovkách z oblasti fyziky, ktorí majú jasno v hlave v tom, že tieto moje tvrdenia sú výplodom môjho chorého mozgu. Ukážeme si to na jednoduchých grafoch. Prvý graf znázorňuje pomer medzi energetickými nárokmi na pohon a dosiahnutou rýchlosťou dnes používaných dopravných prostriedkov, teda čím vyššia rýchlosť, tým vyššie nároky na spotrebu energie. Druhý graf znázorňuje, ako pracuje naša pohonná jednotka a keďže na to, aby sa teleso začalo hýbať, a teda aj na to, aby stále zrýchlovalo, nepotrebuje silu pôsobiacu naň zvonku, tak prakticky jeho nároky na pohon zostávajú stále rovnaké a to znamená, že pri stále rovnakej spotrebe sa teleso dokáže pohybovať stále rýchlejšie a z toho jasne vyplýva, že tu máme praktický príklad toho, ako získavať neobmedzené množstvo energie. Otázka teda znie, majú pravdu fyzici, že sa nám podarilo nájsť chybu v simulačnom programe? Čo by to znamenalo? No, predstavte si, že simulačné programy nie sú lacná záležitosť a ľudia, ktorí si ich zakúpili, by si mohli žiadať späť peniaze, ktoré za takýto simulačný program zaplatili. Ako dobre vieme, takéto a podobné simulačné programy sa využívajú aj v priemysle, a ak sú chybné, kto nám môže garantovať, že výrobky, pri ktorých sa využívali, sú v poriadku? Veď tu môže byť ohrozená dokonca aj bezpečnosť ľudí. Keď pri vývoji napríklad nejakého dopravného prostriedku sa pracovalo so simulačným programom. Výrobcovia simulačných programov sa budú samozrejme brániť a vysvetľovať, že takáto chyba v simulačnom programe nemôže byť, lebo ako sme si už povedali, počítačový program nevie, že niečo nemôže. On sa riadi matematikou a jednoducho počíta a podľa toho sa riadi. Takže môžem vás upokojiť, z tohto pohľadu nehrozí žiadne riziko a naopak máme tu dobrú správu. Máme nevyčerpateľný zdroj ekologicky čistej energie. Isté, možno som obyčajný podvodník a dokázal som oklamať počítačový program, a to dokonca viackrát. Možno sa snažím len vyťahnuť z ľudí peniaze predajom podielov na patentových právach. Možno, že kniha Rovnica sveta, ktorú som napísala, v ktorej popisujem, ako je možné pomocou tejto rovnice hľadať odpovede na všetky zásadné otázky, a že je to dokonca jednoduché, je len súhrn nejakých chorých myšlienok šialenca, ale možno sa mi naozaj podarilo objaviť dieru vo fyzike a potvrdil som si to v simulačnom programe, ktorý mi dal za pravdu a možno naozaj dokážem aj v praxi na fyzických modeloch, teda prototypoch, dokázať nesprávnosť dokonca niekoľkých fyzikálnych zákonov. A ak je toto pravda, tak máte možnosť zapojiť sa aktívne do tohto projektu a
a urobiť niečo nielen pre seba, ale aj pre prírodu a životné prostredie. To už nechám na vás a všetkým pochybovačom odkazujem len jediné. Namiesto vašich komentárov urobte niečo konštruktívne a nájdete chybu, ktorú podľa odborníkov musí mať simulačný program, v ktorom naše zariadenie funguje, a zarobte si slušný balík peňazí v tej výške, akú som vyhlásil alebo vypísal, alebo nekomentujte radšej vôbec. Ďakujem všetkým, ktorí už pochopili princíp fungovania tohto zariadenia a podporili tento projekt, či už sponzorsky alebo zakúpením si podielu na patentových právach, či kúpením si mojej knihy Rovnica sveta.